Ako dlho ste vy spolu vlastne? 3 roky. Takže Peťko, pochopiteľne, toho mám vlastne so svojím bývalým a Veroniku mám Maťom, ale Maťo sa staral od 8 mesiacov o Peťka, čiže ešte o bobatko, takže Peťko vôbec nemá nejaký pocit, že teda by nebol jeho tato, takže je to super. Aj tento sa tu šúhaj staral o ňo super, takže nerobí ani rozdiely, takže to som rada. A vy ste sa ako spoznali? Na chate. Na chate. Tak náhodne. To ma zaujíma. Tak náhodne. Sme mali spoločných kamarátov a Veronika tam bola, my sme tam došli. A ja som ho vyčíhala už predtým, asi nejaké 2 týždne som ho stretla v Hrači. To sme išli s kamarátkami, sme boli v drive v Mekači a kamuška mi hovorí, že pozri, aký pekný chala. A my sme sa otočili zo zadu a on pozeral na nás aj s kolegom, že či nám hrábe, že tam na nich kúkame. A potom to bolo to, že my sme sa stretli na tej chate a ja som sa tak hanbila, že on určite bude vedieť, že to som bola ja v tom chate. A bolo to také vtipné, ja si myslím, že keď budeme deťom rozprávať takto podrobnejšie, že nejak sme sa spoznali, tak bude super zažitok, budú mať aj z toho srandu. A kto tak sa začal viacej zaujímať od toho druhého? To bolo také súčasné, by som povedal asi. No, lebo on mi akože po tej chate, vlastne, ja som zohnala sa na jeho Facebook a ja som mu napísala, že no čo, že ako si dopadol, som bola smutná, keď som sa zobudila a nebol tam nikde. No a on mi napísal potom, že neuveríš, ale že už 3 hodiny ťa tu hľadám a že ty mi len tak napíšeš, že bolo tak super, nie sme išli von a potom si chcel vlastne, že mám dieťa. Tak bol taký akože zaskočený tým, ale myslím si, že super. To som sa práve chcela spýtať, že keď si zistil, že má dieťa, že aké to bolo? Tak ja som teraz zažil, takže nebolo to nič nové. Bolo to horšie, ale dopadlo to lepšie. Tak čo bolo horšie, akože so mnou? Nie, akože že bolo to horšie také, že má niekto dieťa zase, ktoré nie je pokrvné. Keď som to raz zažil a nedopadlo to najlepšie. A tak potom som sa tomu nejak poddal. Ja to pohltilo. Ale áno, však potom som si povedal, že však vyskúšam to ešte raz. To sa mi páčilo, že on bol taký, že nehral to na takého vzorného tátinka a takéto. On proste, že no čo šulí, bravo, sranda a toto. A to sa mi ľúbilo na ňom práve, že bol taký, že kamarátsky skôr. Až potom to tak akože prekvitlo do takého toho otcovského prúdu. Lebo bolo to super. On si aj, myslím, že aj držal si taký odstup trošku. A malý je úplne, s ním chodia večer bývať auto a tak úplne. V stredu o 20:35 na Jojke.